Takže s červenákom na dovolenku, to by sa mojej manželke asi nepáčilo, keby ste si ma vzali, ale môžete si vziať našťastie iba moju knihu. Blgadinka je piatý prípad zo série o kapitánovi Štajňovi, notárovi Barbaričovi. Až na to, že toto je prípad čisto notára Barbariča. Dá sa to čítať samostatne. Je to dobová detektívka, oddychové čítanie, napínavé, dúfam, ideálne niekde na pláži, v moru.